Rado, keby si mohol a keby si musel si vybrať z dvoch nezávidenia hodných možností, ktorú by si si vybral? Robiť hovorcu Vladimíra Vajsa alebo hovorcu Ivana Gašparoviča? <laughs> myslím, že Ivana Gašparoviča. <laughs> že? <laughs> Inak Vlado Vajsa vyfarbil teraz posledný. posledných... Tam dílch. ti ano. nehrozí, že prídeš nejaké nejakej újme alebo že dostaneš Ej, ja... vulgárne vynadané? Fyzické násilie myslím, že by nehrozilo v tej možnosti. <laughs> mhm. Raňajky do postele dávam alebo dostávam? Ani jedno, ani druhé. Si takýto neromantický typ? Ja hlavne som nočný typ, to Aha. znamená, ja ráno veľmi dlho spím. Oveľa dlhšie ako manželka, my sme v tomto otočení, že ona chodí skôr spávať a skoro sa buduje a ja naopak. No ale teraz od marca by to mohlo byť iné, nie? mať času, nie? Času budem mať, ale ťažko ten biorytmus presvedčím. A za tých 5 mesiacov to Možno, sa ešte... Áno.